Guess who is back? Me! Welcome to my quarantine life! Woo! Ahojte všetci! It's your girl Audrey a Audrey Hanley a dnes budeme spolu vlogovať ďalší deň karantény, pretože karanténa je proste momentálne život nás všetkých a my sme si s tatinom vymysleli, že po mojej prvej hodine slovenčiny, by the way, áno, mám online vyučovanie, vymysleli sme si, že teda pôjdeme spolu von na bicykle, vezmeme buddyho, samozrejme tam, kde nebude žiadna ľudská civilizácia, aby sme neporušovali nejaký zákon karantény. Budem uprímna, najskôr som bola nahypovaná, že pôjdem behať a že tatino pôjde na bicykli s buddym. Lenže som zlenivila, takže pôjdem aj ja na bicykli a uvidíme teda, čo dáme, koľko dáme kilákov, lebo sa potrebujeme do pol hodiny vrátiť späť, keďže mi o 12 začína ďalšia hodina a potrebujeme spraviť obed, pretože o 12 musí byť obed, pretože rodičia potom idú niekam preč a mama je hladná, takže... Nie som hladná, no chodte! Takže my ideme na jazera, áno, otočíme to, maminka, neboj sa. A vezmeme za sebou buddyho, uvidíte buddyho v košíku. Môžeme vám ho predať aj s košíkom, ak chcete. 200 pade melónov. Zaplatíte, napíšte do komentov. Predáme vám ho za 200 pade melónov. Že? Tuto už je nachystaný. Ešte ho do košíku dáme a predávame. Koši, čau. Mám hodinu. One eternity later. My sme prišli. A išla som dve kolečka miesto jedného. Umieram. Momentálne som ale že brutálne multitaskovala, lebo som varila obed. Ešte som mala hodinu geografie, stihla som vypočítať mierku mapy. A idem vám ukázať jednu tajnosť, ktorú tu mám. Ja si vás sem takto položím na môj difuzér. Snad nespadnete. Ja vás tu dám takto. Alebo nie. A to šteka buddy, lebo akurát sa nám chystá obed. Ja som vlastne nie povedala, čo je za deň. Dnes je teda piatok, posledný deň školy. Respektíve nie posledný, ale bude víkend. Takže ha, ďalšie 2 dní v karanténe. Chcela som vám ukázať tento balíček, ktorý mi prišiel až z Nemecka. Od značky Happiness Boutique. Mala som teda možnosť vybrať si dva kúsky z tejto stránky. Ja vám sem samozrejme hodím odkazy na tie dva kúsky, ktoré som si vybrala. No a fú, ja vám musím teda povedať, aký nádherný už je len ten obal. Proste takto krásne je to zabalené. Anyways, tuto máme teda dva kúsky, ešte som ich nevidela, takže ideme spraviť taký mini unboxing spolu. A je tu teda napísané, že oni nasadia jeden strom za každý predaný kúsok. A to je podľa mňa úplne skvelé, hlavne v týchto ťažkých časoch. No a toto je môj prvý kúsok. Vidíte to? Je to teda taká rose gold farba. A je to naozaj krásne. Je to napísané, cítite, love as much as you breathe, love as long as you live. Ja vám to teda ukážem, je to takéto nádherné. Proste takýto krásny náramok. Je taký dvojitý a sú tu tie srdiečka a podľa mňa je to úplne nádherné. Môj druhý kúsok je tento nádherný prsteň a je tiež rose gold farby. Je tu napísané, že happiness is like a kiss, you must share it or enjoy it. A vždycky je tam napísané aj kto to vlastne povedal. A idem si ho teda hneď aj vyskúšať. Ja som sa teda bála, že mi nebude sedieť, pretože mám veľmi úzke prsty. Mám ich dlhé, ale úzke. A na prostredník mi to sedí úplne perfektne, takže si myslím, že proste takto. Taká kombinácia, je to také veľmi jemné a krásne. Takže ak ma bude nejaký chlap otravovať, tak mu ukážem, že... Ale je to naozaj nádherné a som úplne happy, takže ešte raz ďakujem Happiness Boutique. No a ako som vám spomínala, tak som varila rýchlo obed, pretože rodičia idú zase na naše domy na chalupu a idú tam robiť nejakú záhradku, takže ja budem po obede sama doma s buddym. Chcela som cvičiť, neviem či ešte budem cvičiť, pretože teraz som si dala asi 15 km bicyklovania, čiže kardio mám za sebou, ale chcela som si dať ešte niečo na brucho. Takže snáď nájdem nejaké video a tiež som vám chcela natočiť jeden workout, na ktorý sa môžete tešiť. Takže na to sa tešte a to je zatiaľ do mňa všetko, ozvem sa vám o pár minút. Ja si nahrávam Instastory asi pol hodinu, pretože to je úplná katastrofa na našej Wi-Fi niečo nahrať.
Hlavne keď je pripojený môj brat, moja mama a úplne všetci. Chcela som vám len povedať, že akurát si idem zacvičiť. Asi niečo. A ukážem vám hneď aj video, podľa ktorého idem cvičiť. Toto bol masaker. Keďže sa ma veľmi, veľmi často pýtate, ako cvičím, podľa koho cvičím, podľa čoho cvičím, najčastejšie cvičím podľa samej seba. A to tieto moje videjka, ktoré mám na YouTube. Poslednou dobou som si obľúbila toto, ktoré je 10 minút na brucho. Ale mám napríklad rada, ja vám ho hneď aj ukážem. Tak je to full bodyčko, hitkové, ktoré tam mám. Vy, ak toto video sledujete, už tam sú určite nové videá a nové workouty. Takže si ich môžete pozrieť, ale tiež mám rada toto full balíčko, to je tiež super. A s kombináciou s týmto nábrucho je to fakt masaker a zabijak. Takže ja si ešte idem dať to jedno full balíčko, aby som proste niečo ešte mala. Lebo mám ešte trošku energie, aj keď asi tak nevyzerám. Takže idem si dať ešte to jedno full balíčko a teda môžem vám tak nejak zhrnúť najviac cvičím podľa buď mojich videí. Cvičím aj podľa e-booku od Zuzky Kardošovej alebo Jmenuj sa Peťa. A tiež veľmi rada cvičím podľa Matfit sa asi volá. A vymyslela som úplný zabijak, ktorý som vám hádzala na Instagram, takže si ho určite môžete pozrieť, ak sa chcete úplne že odpáliť, lebo som cítila ako ramena, stehná, aj lítka, úplne všetko som cítila na druhý deň, čo mne sa nikdy nestáva, takže odporúčam. A je to dôkaz toho, že cvičiť sa dá aj doma, stačí chcieť, nepotrebujete takmer nič, ja som použila dve činky, môžete to cvičiť aj bez činiek, môžete použiť gumy, môžete použiť kotníkové závažia, alebo len vlastnú váhu a vždycky sa dá niečo vymyslieť, alebo použite mlieka, alebo múky, alebo čokoľvek, čo si naháčite do ruksaku a budete to mať ako závažie. Môžete vidieť moje zadanie maturitné, nie zadanie, ale moje vypracované témy na geografiu. A ha, tu mám prvých 5, musím si zobrať ďalšie, lebo si ich musím ísť zopakovať nejakým spôsobom. A potom tuto mám zase nejaké zadania na matiku, ktoré si musím ísť vypracovávať. A bože, maturita z matematiky ma zabije. Ale tá geografia ma akože celkom baví. No a horšie na tom som za slovenčinu, ale o tom potom. To by som si tiež mohla trošku naučiť, ale nechce sa mi. Inak by the way som prezlačená, lebo to moje spotené tričko, čo som mala predtým, bolo dosť že hnusné a nechutné. A ukážem vám tak nejak v rýchlosti, čo to tu je. Mám tu nejaké kešu oriešky, makadavo moje oriešky, antibakteriálny sprej, proteínik, myslička. A to všetko uvidíte vo vlogu, takže sa na to môžete tešiť v ďalšom videu. A ešte som vám chcela ukázať jednu vec. A toto je táto moja nová závislosť. Objavila som to včera v Tesku s tatinom. Je to Pepsi Zero. A áno, veľmi často takéto nápoje nepijem, snažím sa tomu vyhýbať, najlepšie najviac pijem čistú vodu alebo vodu s citrónom, ale je to teda Pepsi Zero, aby to proste nemalo 150 miliónov kalórií a cukrov. Ale najmä ma zaujalo to, že je to s prichuťou mango. A už som mala Coca-Colu škoricovú, do ktorej som sa úplne zamilovala a už teda nevyrábajú. Takže som chcela nájsť niečo nové. A videla som toto, kúpila som si to. A hovorím vám, it's my new baby. Naozaj, toto je tak brutálne dobré, že ja si to normálne bojím piť, lebo ja si musím najskôr spraviť zásoby, aby som to pila. A prosím vás, napíšte mi do komentárov, či to aj vy máte tak, že keď vám niečo tak strašne chutí, tak si to chcete strašne moc šetriť. Ako ja mám také dve fázy života, že keď mi niečo strašne moc chutí, tak to zjem celé naraz. To väčšinou pri orieškových maslách, to som schopná jesť ako jogurt. Alebo druhá časť mňa, kedy si to chcem šetriť a šetriť a musím mať strašne veľkú zásobu, až potom to začnem seriózne akože piť alebo jesť. To je strašne so mnou. Eventually. Yes, who is back? Me! Woohoo! No, teraz ideme byť produktívni. A ideme strihať nové videjko. A potom niečo variť. Takže sa na to spolu tešíme. A neviem, čo bude s tým učením. A si to nechám na večer.
teďko mám zeditované. Niečo som si upratala. A to znamená, že mám čas byť v kuchyni. Takže už to mám nachystaný plech. Tak som chcela povedať plech. A vy si so mnou idete niečo ukuchtiť. Ja vám sem hodím rovno aj recept. Už som teda dneska robila tú šampiónovú polievku, na ktorú vám môžem pridať recept, ak by ste teda chceli. Ale teraz som chcela aj spraviť niečo z jablčok, keďže máme doma jablčka a niečo na taký zdravší spôsob, takže vám tu idem ukázať, čo spravím. Vlastne sama ani neviem, čo to bude, ale mám tu jednoducho pleť, takže si idem dať predohriať rúru. A ja to vždy robím tak nejak od oka, takže si vezmem misku. Keď tu máme ešte paprikáš, ktorý už možno do chladničky, aby sme sa zbavili do bordelu. No a ako ideme postupovať? Potrebujem nejakú... Jasné. Potrebujem nejakú nádobku. Napríklad túto. Samozrejme mám umyté ruky, lebo hygiena je veľmi dôležitá. No a do tej nádobky idem nakýdať viac menej všetko, čo chcem. Takže začíname celozrnou ražnou múkou. Ja vás presuniem, lebo zase veľké prd vidíte. Takže máme aj tu nejakú múčku. Potom si dáme trochu kypiaceho prášku. Trošku vanilkového pudingu, ktorý tomu dodá fakt takú dobrú krémovú konzistenciu. Ono úprimne najlepšie sú do toho vlašské oriešky, ale keďže tie momentálne doma nemáme, tak musíme improvizovať. Takže máme tam múku, vanilkový puding a kypriací prášok. Pridáme vajíčka. Potom pridám agave sirup. Potom už len pridáme roztopené maslo. Poriadne zamiešame. Potom si teraz cesto vykydneme na plech. Spravíme z toho nejakú takúto placičku. Dáme do rúry na 180 až 200 stupňov. Takto krásne. 200, 180, 200. A medzi tým, čo sa nám všetko pečie, umyjem riad. A nachystáme si náplň, ktorá spočíva v jablku, citróne a škoricovom cukre. Teraz k tým jablkám pridáme nakvapkaný citrón. To preto, aby nám tie jablka úplne nesnedli a neboli také hnusné. Dávajte si ale pozor, aby vám tam nepadla žiadna kôstka. Takže ja tam dám tak hojne citrónu, lebo mám to rada také kyselkavé. A so zvyškom citróna si spravím citrónovú vodu, ktorú úplne že milujem. No a pridám škoricový cukor do tejto našej náplne. Ja mám nejaký bio, ale je na vás, aký pridáte. Premiešame a môžeme pridávať na koláč. Takže to naše cestičko vyzerá asi tak nejak takto, ako taká placka. Okraj to začína mať také zlatavé, ale stále je to na dotyk také jemné a krehké. A ono to také jemné aj zostane vďaka tomu, že tam ideme dať tie jablčka, ktoré to tak nejak zvláčne a bude to fakt mňamkové, takže idem to tam pridať a ukážem vám potom výsledok. Máme hotový, takže snáď rodičov aspoň trochu poteším, keď prídu potom večer umordovaní. A... Tá citrónová voda je fakt dobrá. Ak si do toho dáte ešte trochu škorice, to je úplne že top strop. Len toto pointe, tú plachtu musím ísť inde vyvesiť. A bade si tam mlečka straží prádu. Fajn, fotka.